No dnes si sa mošik plávajú. Odkované puško. A lop, no, šupky. Asi to je mláďatko. Tam hore mu tečí hlava. Tak toto je zatiaľ topka, nie, Riko? Hej. Vychádza, čau. Ide sa von. Hromadne to by bolo. Ide sa do vody. Ide ponorka. A ďalší ide hore. Zhora. Kontrola. Zhora kontroluje Hugo. Hej, ja vidím. Vychádzajú. Mama tam hore to sleduje. My chceme ísť tam, je tam veľa ľudí. A už ide sa von. Ide sa von. Daj ich tak hromadne. Hej, aj tak veľa? Ide sa do vody. Čap. Ty kokos.